budem teraz tvariť, že dirigujem, hej? Tak, poďme. Všade tam, kde sú ľudia zídení, mene Ježíš, v láske zjednotení. Práve tam Boh zaslúbil, že bude prítomný. Dnes viem, že náš Boh je na tomto mieste prítomný. Privítajte Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme, nech sme spasení. Privítajte Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme, nech sme spasení. Všade tam, kde sú ľudia zídení, mene Ježíš, v láske zjednotení. Práve tam Boh zaslúbil, že bude prítomný. Dnes viem, že náš Boh je na tomto mieste prítomný. Privítajte Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme, nech sme spasení. Privítajte Pána v tomto chráme, nech ho Božia sláva naplní. Svojmu Bohu spievame a hráme, nech sme spasení. Nikdy si ani neuvedomujem, aká veľkolepá vec je to, že Pán Boh tam zastúpil, že tam, kde budú dvaja alebo traja v mojom mene, tam je s nami. Predstavte si, že vy by ste toto niekomu povedali a vždy, keď sa niekde dvaja traja zídu, tak tam musíte bežať. Sadíte do auta, už sa tam zase dvaja traja.